Dom je už prerobený. Veľmi sa teším, že nastal deň D. Chcem sa sem nasťahovať, chcem si to zutulniť. Teraz sú na rade. Toto je vlastne ten priestor, kvôli ktorému som vás oslovila. Ťažké práce v exteriéri. Tá záhrada celá prejde obnovou, takže aj ten priestor za nami bude vyzerať inak. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.